Leonardo, tento týždeň zasiahol asi tak Európu, ale aj vôbec svet taká smutná správa, hlavne teda v katolíckej cirkvi, a to je sebevražda 35-ročného mladého kňaza Matea, talianskeho kňaza, ktorý pracoval s mládežou, ktorý spáchal samovraždu 5. júla. 8. júla bol pochovaný. A čo je zvláštne na tejto samovražde je, že ho veriaci, kňazi, biskupy, všetci ho vnímali ako človeka plného života. Ešte v predvečer samovraždy vraj hral detské hry s mládežou, organizoval rôzne besiedky, organizoval rôzne mládežnícke akcie. Nikto by nevedel o tom, že by trpel depresiami, úzkostiami, a zrazu neprišiel na svätú omšu a zistili, že je mŕtvy. Chcem sa ťa opýtať na to, že ako to máte vy, kňazi? Ako to máte vy, kňazi? Ako ste na tom s osamelosťou? Ako ste na tom s pocitmi, ktoré vás vedú k tomu, že si niektorí z vás dokážu siahnuť na život, napriek tomu, že sa zasvetili službe životu? My sme na tom ako všetci ostatní. Nie sme nejaký uprivilegovaná kasta. Sme urobení z tej chmoty, ako každý človek. Je to tajomstvo ľudského srdca. Jeremiáš hovorí, že ľudské srdce je príliš hlboké, aby sme ho mohli spoznať. Len Boh spoznáva ľudské srdce. Je to tajomstvo. Je to bolestivá vec. Nielen keď kňaz spácha samovraždu, ale keď niekto prežíva takú hlbokú depresiu, že je schopný sa vzdať svojho vlastného života. A otázka znie, ako si všímame týchto ľudí, tie príznaky. Oni občas dávajú nám veľmi jasné signály, znamenia. Nevieme ich čítať. Nevieme to prečítať. Častokrát za rúškom radosti, úspechu, aktivity sa skrýva obrovská ľudská tragédia, obrovská depresia. Na tomto prípade je zvláštne alebo neobvyklé, že katolícka cirkev sa prihlásila, neutltla to pod koberec, ale prihlásila sa k tomu a zverejnila vlastne, aj biskup zverejnil, biskup ho aj pochovával, tohto mladého kňaza, a cirkev sa ústami svojich biskupov prihlásila k tomuto človeku a zverejnila, že spáchal samovraždu, že si siahol na život svojou rukou, že to neostalo niekde len bokom v nejakých regionálnych médiách. A o čom to svedčí? O čom to svedčí? Mení sa pohľad cirkvi na samovraždu? Viem, že už sa tí ľudia nepochovávajú mimo cintorína, už vieme, že je to výsledok duševného ochorenia, častokrát, nie vždy, ale častokrát výsledok, aj v tomto prípade pravdepodobne to tak bolo, výsledok duševného ochorenia. Ako katolícka cirkev, ako sa biskupy postavili k tejto samovražde? Ja mám v rukách takú krátku správu z portugalského portála Sete Margens. Tú správu napísala sestra Cristina Inogues Sans, teológa, členky alebo člen tej synodálnej rímskej komunity. Ona hovorí, že napríklad u suicidiu no estranho ao clero, že to nefunguje tak, že kler je zbavený, zbavený tých pokusov i ľudí, ktorí spáchali samovraždu. Je to spoločné nám všetkým. Veľmi dobre a teplo hovorí o biskupovi tejto diecéze, že to neututlal. Nedali správu, že zomrel na infarkt, ale že to bola samovražda.
Je to postavenie sa z očí v oči tejto udalosti, ale v pravde. A to otvára už ďalšie možnosti, ako s tým môžeme narábať. Hej? S takou tragickou, je to tiež príklad pre tých ostatných, nielen v rámci kléru, ale v rámci našej katolíckej cirkevnej komunity. Ako máme k ním pristupovať s láskou. Je to ťažká otázka, Mišo. Je to veľmi ťažká otázka. Neviem o tom ani hovoriť, vieš. Ty sám si prekonal posttraumatickú stresovú poruchu, sám si prežil náročné psychické obdobie, keď si žil 12 rokov v Angole. Možno sa ťa ešte na záver opýtam, čo tebe pomohlo vyrovnať sa s psychickou záťažou? Samozrejme, že človek potrebuje psychoterapiu. Potrebuje niekoho, kto ho sprevádza. Často v cirkvi ešte hovorí sa, urob si duchovné cvičenia, viac sa modlí a viac sa obetuj a všetko vybavené. Nie, to nie je pravda, lebo to sú dva krydła, alebo áno, dva krydła tej istej pravdy. Potrebuješ sa modliť, potrebuješ načúvať Božomu slovu, ale z druhej strany potrebuješ pomoc odborníka. Ty si využil pomoc odborníka? Áno. Pomohlo ti to? Pomáha. Ako to máte vy, kňazi? Máte vy v rámci diecézy možno takú nejakú možnosť, príležitosť, aby ste navštívili psychoterapeuta? Je i nie je. Je to ešte mentalita. Bojím sa tak verejne o tom hovoriť, ale mám taký pocit, že súčasná mentalita medzi kňazmi radšej to skryjem a nebudem o tom hovoriť, aby som nebol malomocný. Hej? Psychické problémy. Hej. Depresia, či čokoľvek, je to stigmatizácia do určitej miery a nie každý sa komfortne cíti s takýmto druhom stigmatizácie. To platí nielen pre kňazov, asi pre každého. A myslím si, že áno, naša komunita ešte je nezrelá, keď ide o... Ty si 60-ročný kňaz, ktorý prežil čas života v Angole, v Brazílii, v Portugalsku, si Poliak žijúci na Slovensku, teda si toho pochodil dosť, si aj misionár. Chcem sa ťa na záver ešte naozaj teraz už opýtať, čo by si možno poradil svojim spolubratom kňazom, ktorí majú samovražedné myšlienky, ktorí uvažujú o ukončení svojho života? No, určite porozprávaj sa s niekým. Nájdi si múdreho človeka, ktorý ťa bude počúvať a ktorý ti nebude dávať nejaké rady, čo máš urobiť automaticky. Nie, to nefunguje. Nájdi si spolucestujúceho. Kto sa postaví, kto bude stať pri tebe. A skúste kráčať spolu.